Poradenská spoločnosť PwC, globálna sieť firiem, viac ako 195 000 odborníkov vo vyše 800 kanceláriách v takmer 160 krajinách po celom svete. Skvelé zázemie pre získanie medzinárodných pracovných skúseností. Predstavte si, že pracujete pre spoločnosť, ktorá je pripravená podporiť vás, keď chcete skúsiť prácu v zahraničí. A bude vás podporovať aj finančne, aby vám v tom pomohla. Znie to príliš dobre na to, aby to bola pravda? U nás je to možné. Program globálnej mobility PwC výrazne rozvíja zručnosti, skúsenosti a možnosti medzinárodného uplatnenia našich ľudí. Prostredníctvom tohto programu išlo zo Slovenska už takmer 50 našich kolegov na pracovnú stáž do krajín celého sveta, ako Veľká Británia, Austrália, USA, Aruba, Švajčiarsko, Španielsko, Nemecko, Luxembursko, Tanzánia či Nový Zéland. A naopak, v našich kanceláriách na Slovensku s nami pracovali kolegovia z USA, Nemecka, Anglicka, Juhoafrickej republiky, Ugandy, Ruska, Macedónska, Albánska, Kórey, Filipín, Českej republiky a mnohých ďalších. Ahojte, volám sa Rado Krátky a pracujem ako senior manažer na daňovom oddelení PwC na Slovensku. Hi, my name is Kevin Gary. I'm currently an audit manager with PwC Slovakia. Viac ako 2 roky som pracoval v Tanzánii v PwC. And I came from PwC US to work with PwC Slovakia. Obaja s Kevinom sme zapojení do programu globálnej mobility zamestnancov, ktorá pomáha profesionálne rozvíjať zamestnancov PwC. Secondments, the terminology we use at PwC for these international assignments, are supposed to help enhance individuals' skill set for future career opportunities. These international assignments allow individuals to develop skills and to have a unique career opportunity. Najlepšou skúsenosťou pre mňa z tohto vyslania alebo pracovnej stáže bolo naozaj to, že som spoznal nových ľudí, o ktorých som si ani nemyslel, že sú, a aj vďaka ním som potom mohol preniknúť na miesta a zažiť veci, ktoré ako obyčajný človek, ktorý nežije v tej krajine, nikdy sa mu to nemôže podariť. Takže to bolo úžasné. Prihlásiť sa do programu globálnej mobility v našej firme je možné po splnení určitých predpokladov, čo sú jednak nejaké výkonnostné aj kritériá, osobnostné predpoklady, a po určitom čase, ako človek pracuje vo firme, v zásade na výber, keď to môžem tak povedať, sú desiatky krajín alebo lokácií, kde PwC pôsobí, a fakticky jediným limitom je naša zemegula. Ni hao, apa kabar? I'm Shun Wei. I came from Malaysia. Kumusta? My name is Jason Rivera from the Philippines. Bună ziua! My name is Anastasia and I'm from Moldova. Vanakkam. I am Sunda. I am from Sri Lanka. Hello, my name is Daniel Webster. I'm from the Pittsburgh office in the United States of America. Hallo, mein Name ist Jens Hörning und ich komme aus Deutschland. Hi, I'm Kevin Gary and I'm from Michigan. Hello, my name is Dominic and I'm from Germany. Sziasztok! I'm Agnes Pohankovič, I'm coming from Hungary. Hola, I am Miguel and I come from Portugal. Ahoj, jsem Ivo Doležal, přišel jsem do Bratislavy z Prahy.